Ahojte priatelia. Máte aj vy pocit, že na začiatku vášho partnerského vzťahu, keď ste spolu začali chodiť, tam bolo veľmi intenzívne srdečné prepojenie. Horela vo vás vášeň, láska. Ale časom to tak nejak všetko vyprchalo. Alebo sa to možno zmenilo, keď prišli na svet vaše deti? Viacerí odborníci z oblasti psychológie tvrdia, že toto je normálna, nevyhnutná a veľmi prirodzená fáza vzťahu a že sa s tým nič moc nedá spraviť a že sa s tým len musíme zmieriť, že každý partnerský vzťah je nakoniec po nejakom čase odsúdený na to, že vychladne a tá iskra vášne vyhasne a že sa jeden od druhého odpojíme. Prezradím vám tajomstvo. Je to klamstvo. Pravdou je presný opak. V ktoromkoľvek vzťahu, v ktorejkoľvek fáze vzťahu sa nachádzate, je možné obnoviť tú pôvodnú iskru vášne, vzrušenia a toho intenzívneho srdečného prepojenia medzi vami. Ako sa to dá spraviť, vám vysvetlím na mojom výbornom vzťahovom workshope. A viac informácií o tomto podujatí a o možnosti získať nižšie ceny vstupného nájdete v texte tohto príspevku. Teším sa na vás.